slovu. Takže já naozaj dodržím tu určitou históriu, aj keď bude to tak letom svetom, zase nie som taký odborný na tú históriu ochrany prírody a krajiny a samozrejme v kontexte toho podielu českých osobností, aby som nejak veľmi zasvedčenil to moro, ale je to zase výhoda, že budem o to tam stručnejší. Čiže to, čomu sa dnes hovorí ochrana prírody a krajiny, to na Slovensku logicky spadalo do 18. roku pod tú uhorskú, teda budapešťanskú štátnu pamiatkovú komisiu. Inak terminus technicus príroda a krajina sa ešte dlho v takom dnešnom ponímaní nezjaví v týchto inštitúciách. Tu vidíte, stále je to v podstate pod egidou pamiatok. Ale už 19. teda dochádza ku vzniku vládneho komisariátu na ochranu pamiatok na Slovensku. Ale už pod tými pamiatkami sa chápuje čiastočne ochrana prírody a krajiny. Ten komisariát logicky sídli v Bratislave, na jeho čele stali také osobnosti, ako bol pamiatkár Teoretíž a sekčný šéf na ministerstvo školstva a národné osvety Zdeněk Hýr, potom veľmi dôležitý bol historik umenia Jan Hoffmann, ktorý tam potom celé medzivojnové obdobie zohrával dôležitú rolu. Do tretice vo vedení toho komisariátu bol známy slovenský architekt, a dalo by sa povedať, že sme slovenský, to vieme, koľko diel má aj na území Českej republiky, je Dušan Jurkovič. Inak zase pikoška, čo by je trošku do štúdia prameňov, že s Jurkovičom bol trošku problém v tom, že aj v tých pamiatkách on tým, že bol taký tvorivý architekt, že si sa uplatňoval tie prvky pamiatkové a národné, ale tvorivo ich rozvíjal, taký ech pamiatkárom takým rigidno-puristickým vlastne nevyhovoval. Potom sa aj dostal rýchlo do takého sporu a on z toho vedenia dosť rýchlo vycúval. To je len taká poznámka počiaru. Čiže tam je to číslo, to vládne nariadenie, ale možno to celé odcitoval, pretože keď je ten archaický jazyk, že ale je dôležitá je tá obsahová náplň, ktorá už je v podstate širšia ako len pamiatky, že ochrana výtvarných pamiatok, umeleckých, historických, ľudových pamiatok, prírodných a ochranou svojrázu kraja, čo nám dodnes chýba v zákone v podstate a domoviny na Slovensku, poveruje sa vládny komisariát ochranu pamiatok na Slovensku. Úrady štátnych autonómne sú povinné v takých prípadoch uvedomiť a vec predostrieť. Proti protestu vládneho komisariátu na ochranu pamiatok na Slovensku nie je možné tieto záležitosti vybaviť. Takže tento Jan Hoffmann, spomínaný, viedol dlho ten komisariát. Okrem iného tam v úvode nariadil ochranu historických parkov, čo zase má ten presah do tej historickej krajiny, teda, že nie je to len víc o pamiatková záležitosť. No, veľmi dôležitú úlohu zohrali v tejto oblasti tí tzv. Konzervátori ochrany pamiatok a neskôr aj prírody s kompetenciou vykonávať dozor nad ochranou prírodných pamiatok na Slovensku. Riadili sa pokynmi agendu konzervátorov štátneho referátu na ochranu pamiatok. Ja podrobnejšie to rozoberám v tej jednej kapitole tejto publikácie, ktorú si môžete rozobrať, tej červenkastej. No a z tých niektorých mien tých konzervátorov českého pôvodu boli, že Wagner, Menzel, Dvořák. U toho Dvořáka je zaujímavé, že jeho manželka bola známa spisovateľka detskej literatúry, všetci poznáme Zuzka z Guriška. Také súvislosti rodine spomíname, naši susedia náhodou. Takže chápanie toho rozsahu, v podstate rozšíreného aj o tie pamiatky, o tú prírodu a krajinu, znamená toto nariadenie veľký pokrok. Už nechcem sa opakovať, to sú znovu vymenované tie rôzne dimenzie tých pamiatok, ktoré mal chrániť. Potom sa v 23. transformoval do podoby štátneho referátu na ochranu pamiatok, ale to nie je také podstatné, že v podstate zmenil názov. Môžem mať jednu otázku? Áno, nech sa páči. A táto inštitúcia chránila aj pamiatky na Zakarpatskej Rusi, alebo pre Zakarpatskú Rus existovali samostatné inštitúcie tohto typu? Asi samostatné. Jo. Ale my sme tam Mukačeva. Spolková zem. Z mých znalostí by tam měl být jeden referent, který to dělal v jedné kanceláři, který podléhal přímo Praze. Tak to bylo většinou zařízený. Nevím, specificky tohle příklad neznám, ale tak to většinou přípe fungoval. Dík. Tak tu nás zase objavuje významný
dokument, aj keď bohužiaľ ale v rovine návrhu, tá koncepcia pamiatkovej starostlivosti ochrany a zveľaďovania krajiny, ktorá vznikla už v úvode fungovania toho vládneho komisariátu. Dokonca vznikol návrh zákona o ochrane prírodných pamiatok na Slovensku, ktorý autorom bol známy český prírodovedec Jan Rouba. No, nepodarilo sa to presadiť, bohužiaľ, aj tedy boli problémy v presadzovaní podobných právnych noriem. Na to nadviazal návrh osnovy nariadenia ochrany prírody na Slovensku, to už prvý raz sa tu objavuje naozaj explicitne ochrana prírody, ale to už bolo asi tesne pred rozpadom Československa, zase sa to nejak nepodarilo. A následne, tesne po vojne, už dokonca bol predložený návrh zákona o ochrane prírody a krajiny, kde sa prvý raz explicitne v názve nejakého právneho aktu spomína aj pojem krajina, v roku 45., ale ani vtedy sa to nepodarilo. Takže jediné, čo sa z týchto snách podarilo vlastne legislatívne presadiť, bol výnos ministra s plnou mocou pre správu Slovenska o ochrane prírodných pamiatok, kde sa explicitne vyhlasuje ochrana krasových oblastí. Čiže Janka, to zaujíma, Placiku, najmä, že malo by sme krasovej krajiny na Slovensku. No a teraz už prejdeme takým jednotlivým osobnostiam. Karel Domy, nesmierne významný človek pre Slovensko, viete, že bol profesor Karlovej univerzity, významný botanik, ale istý čas aj rektor, bol aj politicky angažovaný, myslím, že bol poslanec Národného zhromaždenia a v podstate bol otec myšlienky Tatranského a Pieninského národného parku. Iste dali by sa nájsť možno niekde v Polsku a podobne ľudia, ktorí to myšlienko prišli aj skôr, ale on už presne nakreslil aj tie hranice, ako kde by to malo byť, aj definoval nejaké stavy majetkoprávne, organizačné, čiže on naozaj položil základy týchto dvoch národných parkov. Profesor Jozef Vidra nesmierne veľa urobil. Ja som si ho všimol ako decko, keď som začal zaoberať ľudovú architektúru, že napísal skvelé dve knihy o ľudovom staviteľstve, dneska ľudovej architektúre na Slovensku, ale potom som zistil, keď založil školu umeleckých diamestiel Slávnu Šupku, vlastne najlepšiu výtvarnú školu v dejinách Slovenska, aj v najlepších strednej Európe. A takéto obrovské počiny robil, ale pritom robil veľa aj pre pamiatky a ochranu prírody. S etnografou, to dnes živý je doktor Jiří Langer, ktorý veľa pôsobia na Slovensku, nedávno náš priateľ a častý účastník memoriálu Juraj Podoba vydal na jeho počesnotku, že mám 80 rokov takú, možno nepoznáš takú monografiu, taká odbočka zase. No a fenomén sui generis som ho nazval, mám tam preklep, lebo neviem, či viete, že Britska sa najskôr volal Karel a potom sa premenoval na Karol. Jo. A nie je to nejaká kartica, lebo už na tých posledných knihách svojho života má podpis a tam je jednoznačne Karol, že sa poslovenčil. No bol tam neuveriteľný teda československý fenomén, tiež taký polihistor v podstate, nielen slávny fotograf a filmár a režisér, ale zberateľ ľudových piesní, myslím, 4000, ak si dobre pamätám, ľudových piesní zapísal slovenských, pedagóg, propagátor, osvetár, organizátor, všetky možné iné činnosti by sme mohli ešte tam. No a čo je, to mi poviem aj pikošku, som avizoval, že zakladateľské osobnosti, niektoré spomínal Vlado, ja spomeniem profesora Koslivého ako jedno z zakladateľov Univerzity Komenského. Z hodovokosti šlo prastarého otca známeho slovenského ochranára Mira Čárskeho, ktorý tuto včera prítomným Borisom Ochelom rozne veľa času strávili na Tlačianke, od tam 3,5 roka robil takého správcu toho mlyna, kde možno zajtra niektorí pôjdete tu na nedaleko v Tlačianskej doline, takže to je vlastne málo kto vie, ale právnuk tohto profesora Koslivého. Inak on bol vlastne zakladateľ takej dynastie slávnej lekárskej rodiny Čárskych, jeho teda záď a potom jeho symboly slávny lekári. Môžem takú otázku, kto vlastne vymyslel názov Univerzity Komenského, nie náhodou práve to česky? Tak určite. Prečo práve česky vzdelanec? Hej. Ale už sa to hlásili ako. Tak to mám poznám, že keby to bol Jankovičovský, ste vymenuje koľko osobností. Tehdy sa spekulovalo o tom, že bol komenský Slovák.
Dneska ta lehkontejní úplná jistota. Jako Masaryk. Aspoň teda nejsem to specialista, ale jako by se tady diskuze vedla. Každopádně i kdyby nebyl tak do Zuherského brodu, že jo. Takže tu bychom skončili s tou národnou úrovňou, ale nejméně důležité bylo působení českých, najmä středoškolských a neskôr aj vysokoškolských, keď začali učiť vysoké školy profesorov teda na Slovensku. Ja som náhodou bol v rodine s týmto profesorom Janom Sladkým, ktorý pochádzal z Moravy, mal veľkú ulicu v Ružomberku teraz, hoci ho Slováci vyhnali samozrejme v 39. ako Moraváka. A bol to naozaj taký miestny polis, ktorý napísal niekoľko učebníc od botaniky, zoológiu, geológiu. Prvý zalieval do plexiskla, kvety a neuveriteľné veci robil. Hoci to bol len úvodzovka stredoškolský profesor, ale hovorím, že podobné osobnosti, čo tam Svokor rozprával, to Mikuláši to všetko učil z tých slávnych českých profesorov, aké to boli neuveriteľné zjavy. No a hovorím, takže to v prakticky každom meste. Niekto sa na to môže povedať negatívne, že nám uberali prácu, ale v prvom rade to bolo obrovský pozitívny, však to Vládko spomínal veľmi dobre v svojom príspevku. Takže potom nasledoval odsun väčšiny týchto ľudí až na výniky a nie všetci sa už potom vrátili po vojne z rôznych dôvodov. Možno konštatujem, teraz prejdeme k tomu ďalšiemu obdobu, že už po 45. ten vplyv český zoslabol. Teraz nemyslím nejakých politicko-ideologických, ale jednoducho sa začali nejak autonómne vyvíjať aj tie legislatívne normy, tie inštitúcie v oblasti ochrany prírody aj pamiatok v Čechách a na Slovensku. Možno to súvisí s tými naozaj objektívne národnými špecifikami, ale neviem presne, s čím to súviselo, ale fakt, že sa aj s to takou istou decentralizáciou, že niektoré rezorty zostali skôr federálne, niektoré národné, tak tieto sa vyvíjali už potom národne, aj keď úzke spolupracuje s veľkým podielom českých vedcov a expertov sa aj tie právne normy v ochrane prírody, alebo tie národné parky prvé rodili, čiže nie, že by ten český vplyv tam zanikol, ale už nebol taký, povedal som, explicitný a možno povedať, že už v tej druhej polovici 70. rokov, keď to berieme v tom veľkom diapazóne 45-89, že už zaujímavejšia z dnešného pohľadu, teraz pohľadu dnešného podujatia, že bola tá dobrovoľná ochrana prírody a vďaka takým osobnostiam ako Pavel Šervera, k tomu sa dostaneme. Tedy tak monopolnou organizáciou v tomto smere bol na Slovensku ten Slovenský zväz ochrancov prírody a krajiny, ktorý ale vtedy mal celkom osvietené vedenie, to bol naštenejší riaditeľ akademik Mazur, ktorý bol na čele a ktorý nenávidel všetky také štruktúry, armádno, policajné a iné. Čo urobili, neviem, či omylom alebo zámerne, dosť geniálne a my sme to potom veľmi využili, že to malo vlastne trojstupňové vedenie, kde to ústredné vedenie, tie regionálne štruktúry a tie základné organizácie mali všetky svoju právnu subjektivitu a dokonca aj tie základné organizácie sa mohli správať pomerne autonómne, čo sme potom využili a zneužili pri Bratislave náhlas a iných počinoch. Že sme zároveň mali aj istú legalitu nad sebou a zároveň sme sa mohli správať veľmi autonómne. Takže ako je môj známy bonmot slovenský vlastne českého pôvodu Pavel Šrever, ktorý nám asi 15 rokov nesmierne pomohol na Slovensku. Spolu už ťažšie spomínaný byl, ako disidentský dvojčaj, to bývalo. Ale presne ako Pavel, tak si uvedomujem, že koľko osvietených Čechov pôsobilo ako integrálna súčasť toho bratislavského ochranárstva tým, že z rôznych príčin sa ocitli v Bratislave manželia Paclovci, ten Vladislav Novák, Jaroši, Kamila Pokašu, ale takisto tu na Vladko Iraje v Českom pôvodu napríklad. No a už budem končiť, že znova trošku opakujem to, čo hovoril aj Pavel, aj Vlado, tá spolupráca s Brňákmi, Laci, Nabúček, Vlašin, Kundrata, Líbrov a mnohí ďalší, Praha, Polskova, Makasek, Knicha, Movna, mnohí ďalší, Olomoc, aspoň Nováček, spomeniem České Budějovice, Tešiteľ, spomínaný Severné Čechy, aspoň Pakostu spomeňme, na Južnej Morave, tam zväčša teda Brňáci pôsobili, Krkonošiach, spomeňme zase Kulichovcov. No a tie veľké témy, tej spolupráce, kde nám veľmi český ochrany. Spomeniem príklad, robila sa veľká podpisová akcia, druhá najväčšia po tej, čo robili katolíci na obsadenie tých neobsadených biskupských stolcov, ktorá mala teda obrovské množstvo podpisov, asi 500 000, tak táto naša mala 10 000, ale bola druhá najväčšia, čo 10 000 za komunizmu nebol špás nazbierať. A tam
asi 8 tisíc bolo z Čiek a asi 1200 zo Slovenska, čiže také porovnanie, ale išlo o Dunaj, o náš problém hlavne, takže to bolo vidno. Takisto keď prišla kalamita v Tatrách, tak do toho fondu Tatry natieklo oveľa vrajac prostriedkov z Čiek ako zo Slovenska, čiže tie príklady, ako českej strane záleží na slovenskej prírode, by sme mohli nájsť viaceré. Už myslím, že spomínala tá pamätná konferencia po Bratislave začiatkom roku 89 v Prahe, životní prostředí hlavních měst v Prahe, Bratislava, ty Petýka Vavroška, socialistická strana, jakože její jídel to bylo, obecnom dome, velmi nobl. No a teraz už len ten najnovší, a už budem naozaj končiť. Čiže už by som tady opakoval vo vás všetkých, že v podstate do toho roku 90, myslím, že bolo, ale no, skrátka, do 90 sme nemali ani zákon o životnom prostredí, ten nakoniec uzrel svetlo sveta v 92. Nemali sme mnohé ďalšie zákony, ale to nebudem rozoberať podrobne, nemali sme ústredný orgán, ktorý vznikol v tom 90. roku, nemali sme parlamenty, výbory príslušné, parlamenty boli také akože pseudoparlamenty, že to bolo skoro jedna. No a toto všetko skrátka vzniklo počas toho, čo aj Laco nazval takouto legislatívnou smršťou, legislatívnou organizačnou, lebo v rozpetí dvoch rokov tu vzniklo niekoľko desiatok zákonov aj v oblasti životného prostredia a niekoľko celý rád tých chýbajúcich inštitúcií, ktorý Západ už to v čase 20 a viac rokov mal. No, toto už by sme sa opakovali, čo zásluha Pepíková a Pavlova Nováčková na organizovanie tých neskôr pravidelných konferencií o udržateľnom rozvoji, ktoré sa konali prakticky 20 rokov, najskôr ich viedol Pepík a potom to pokračoval Pavel. No, čo chcem zdôrazniť ešte z tých regionálnych, ale zároveň aj medzinárodných projektov, už potom v absurdnom rozdelení Československa bola tá úžasná spolupráca Biele Karpaty, ktorá mala dve také hlavné podoby. Vlastne to odštartoval Pepík Vavrovšek tým, že on v čase, v tých dňoch, keď sa rozpadal Československo, chcel urobiť taký pochod akože demonstratívny od polských po rakúske hranice, po celej československej, teda budúcej hranici. A na to už neboli kapacity čas, tak sme urobili taký málo početný, asi 20 nás bolo na Javorine, práve v ten predvečer rozpadu Československa. Tým vznikla aj taká tradícia tých každoročných stretávaní sa, ktorá trvala 12 rokov okolo Silvestra, to by Pavel a ďalší prítomní vedeli rozprávať. To bola aj jedna časť tej spolupráce, taká skôr spoločenská, ale potom bola skôr taká pracovná, to boli tie úplne pravidelné každoročné dvojdňové semináre, že jeden raz na moravskej, jeden raz na slovenskej strane, na striedačku, teda spojené s ochutnávkou Slivovice z miestnych obcí a iných, ale to v podstate, boli tam dva dní hovorili intenzívne, boli tam vedci, boli tam ochranári, boli tam miestni podnikatelia, boli tam miestni starostovia, čiže bol to zárodok nesmierne životaschopného, v podstate aj čo koncepčného prístupu a okolo, ako organizovali to tie regionálne odbočky Stuž, Biele Karpaty, Uhersko, Mladiště, Trenčíně, Mena, okrem teda, spojím tie dve aktivity, tu Silvestrovskú a tu letnú, čiže Vavrouškovci, Pavel Šeremer, Razin Kohák chodila dosť pravidelne a z tých regionálnych líderov Radek Čulunci, Jana Hajduchová, Jarda Ungerman. Teraz myslím tú moravskú stranu na Slovenske, hlavne Dáša Lišková, ktorá srdečne pozdravuje. Tuto posielam aspoň tri takéto vlastne posledné časopisy toho celého projektu, keď po 15 rokoch už pomaly končil ten cezhraničný projekt. Medzi iným vydávali tento časopis Podskal a toto je venované tomu 15. výročiu vzniku. Aj to trošku posledný výkrik možno, ale všetka čest tomu obrovskému úsiliu, čo tam. Teraz mi nedávalo, že 70 projektov tam dokázala zmanéžovať za tých 15 rokov. Takže veľmi vás pozdravujem, ale je chorá a nemohla prísť. Tak si aspoň tie tri exempláre zoberte. No a teraz sme úplne v súčasnosti, takže takým, veľa sa robí v spolupráci československej
okrem iného a možno hlavne v tej oblasti environmentálnej výchovy, vzdelávania, osvety a takým symbolom práve československým je Ríšo Medál, ktorého všetci poznáte asi, ktorý 25 rokov života žil v Prahe, kde sa narodil ďalší 40 rokov žije v Trenčine, kde je miestny poslanec a okrem toho vedie vlastne tú celoslovenskú sieť ekovýchovnú špirála. A často chodia radi, myslím, českí ekovýchovníci na Záježovu viesť rôzne školenia. No, takže keďže čas je málo, voda stúpa, tak vám ďakujem za pozornosť. Dobre, fajn, ďakujeme veľmi pekne.